Panenka Maria! Panenka Maria! Guadalupska! Som na konci, ale ten koniec som hral minulé 3 hodiny. Stále si to ešte nedal? Jak stále? Čiže odkedy som to vypol, odtedy som to nehral, až teraz. Neviem, či to mám robiť cez tie salta, ale cez salta mi to išlo lepšie. Čo? To ako, usadte sa, zoberte si čipsy, alebo kolu, alebo niečo zdravé, nejaké bataty. Vidíme sa tak o 3 hoďky kľudne na tomto stožiari. Už si niečo zjebal? Práve že nie. Ako táto hra je paradoxne moc na mňa stvorená. Za moc toho neudialo počas toho, len tu mám problém s týmto koncom. Čo by som povedal, že to prejdem jednoducho úplne. Bež, ale neviem prečo s tým mám problém. Keď som to zapol, tak som sa učil počas tej hry, aké sú mechaniky, ja som netušil absolútne. A počas toho jedného dňa som došiel tu. Rozmýšľam, že či toto tu šlo. Ja nechcem sa sklamať zase. To je k***tina. Toto je úplná k***tina. Ja si buchnem hlavu, podľa mňa. Buchnem si hlavu! Šišatý. Zmenši si hlavu. Mal som sa premiesiť na tej jednej guli, ešte viac doprava k***a. A bolo by to OK. Dobre, teraz nechcem zrobiť tú istú chybu, čet. Fúha. Dobre. To by som mal zvládnuť. Keď som spadol dole, to odinštalujem, prisahám, keby mimo toho tu. Čisto teraz všetko už ideme úplne iba čisto matematicky hrať. Nie ideme žiadne RNG, salta, čo by nie, čisto matematika. A matematika v tejto hre funguje najviac. Pripravte, že mám panské! Jak na formule, ty koko! Idem si preto. Jak Vemola pre titul. Give me fucking break. Je mi ľúto, je mi to ľúto proste. Keď som spadol dole, to odinštalujem, prisahám. Počúvaj, jebe na to. Zrobiť jump to jump. Chápeš? Proste mám to nacvičené, mám to uložené na celým harddisku. Momentálne ho mám ho vyťahnuť, aby sa mi to nevymazalo. Prosím! Cieľo som to dopol. Pozri sa na konečný čas, chlapci. Playtime 5.40, z toho 2 hodiny som bol na tomto žeriavi. Failed jump 943, ale úspešných máme 1800. Total. Šiša, ty to pič. Zmenši si hlavu.